Niektoré miesta by mali zostať nedotknuté. Tríbeč, staré slovenské pohorie, ktoré sa pokojne tiahne medzi Nitrou, Topolčanmi, Partizánskym a Zlatými Moravcami. Je jedným z nich. Hoci vyzerá nenápadne, ako by len ďalší kúsok prírody na mape, ukrýva sebe niečo, čo znepokojuje aj tých najväčších skeptikov. A možno práve preto sa o ňom dodnes hovorí ako o slovenskom bermudskom trojuholníku. Pohorie Tríbeč sa rozprestiera na západnom Slovensku. Zvedavcov sa lákajú najmä tajúplné lesy, zrúcaniny, ako aj klukaté lesné chodníky, na ktorých sa dá veľmi jednoducho zablúdiť. Pohorie Tríbeč nepatrí medzi rozsiahle pohoria. Jeho najvyšší vrchol, ktorý sa volá Veľký Tríbeč, meria len 829 metrov nad morom. Ľudia, ktorí tu žijú, majú rešpekt. Nie zo zvierat, ale z niečoho, čo nevieš uchopiť. Pocit, že ťa niečo sleduje. Pocit, že si tu nechcený. Jedným z najdesivejších miest je okolie zrúcaniny Čierneho hradu, kde turisti opisujú zvláštne javy, výpadky navigácií, náhlu dezorientáciu a pocity úzkosti. Pohorie Tríbeč je odávna opradené rôznymi legendami a záhadnými zmiznutiami ľudí, pričom väčšina z nich je dodnes nevyriešená. Záhadných prípadov je naozaj veľa, spomeniem však len zo pár najzaujímavejších. Najstarší prípad, ktorý započal temnotu Tríbeča, sa stal na prelome 18. a 19. storočia. Skupina 8 mužov, ktorí sa vracali z jarmoku z Topolčian, prechádzali po furmanskej ceste. Bola to cesta medzi Topolčanmi a Zlatnom, ktorá viedla cez Javorový vrch. Chlapi sa bohužiaľ z jarmoku nikdy nevrátili. Ich mŕtve telá našli roztrúsené po čistinke uprostred lesa. Dedinčania boli dobití, mali polámané všetky kosti a mali hlboké rezné rany. Keďže v tom čase boli zbojníci aktívni, prvá myšlienka bola, že išlo o prepad, pri ktorom sa niečo pokazilo. Avšak všetky cennosti, tovar aj peniaze zostali na mieste. Čo sa naozaj stalo, nevieme. Na ich pamiatku bol na mieste postavený jarmočný kríž, ktorý dodnes stojí. Popri ňom vedie turistický chodník. Jedno z prvých oficiálnych zmiznutí, ktoré bolo zaznamenané, sa datuje ešte z roku 1929. Bol koniec novembra a práve začal poletovať prvý sneh, ktorý v priebehu niekoľkých hodín vytvoril na zemi súvislú bielu vrstvu. 47-ročný lesník Sam Šály, ktorého krstné meno nie je bohužiaľ známe, sa v jedno takto zasnežené ráno vydal do lesa na pravidelnú obchôdzku po revíri. Od toho rána o ňom však už nikto nepočul. Sam Šály si prenajímal izbu v domčeku manželov Zajovcov, v dedinke Veľké Uherce. Prvé dni si ho neprítomnosť moc nevšímali. Lesník sa totiž z času na čas zvykol zdržať vonku i cez noc. Navyše sneženie bolo čoraz hustejšie, takže žiadna výprava do lesa nepripadala do úvahy. Na tretí deň sa manželia na lesníka začali vypytovať po celej dedine a obyvatelia Veľkých Uheriec začínali mať o neho strach. Zorganizovali pátranie, ktoré im však skomplikoval obrovský nános snehu. Pátranie bolo neúspešné a pre zlé počasie ho obyvatelia po týždni vzdali. Prešli 3 mesiace, avšak po Sam Šálim sa akoby zľahla zem. Dodnes sa nevie, či sa vytratil v tichosti za novým životom, alebo ho postihol krutý osud v tajomných lesoch pohoria Tríbeč. Len pár mesiacov po zmiznutí lesníka Sam Šáliho sa Tríbeč stal osudným len 18-ročnému dievčaťu. Mária Švajzerová pochádzala z obce Mankovce. Bolo to mladé dievča, ktoré milovalo svoju rodinu, hlavne starých rodičov. Jedného dňa ich išla navštíviť do dedinky Zlatno, ktoré bolo vzdialené necelých 4,5 kilometra. Na príkaz rodičov im mal zaniesť potraviny. Do obce Zlatno však nikdy nedorazila. Hneď na druhý deň ju vystrašení rodičia spolu so susedmi išli hľadať. No márne. Máriu tiež nenašli. Máriným prípadom sa vo veľkej miere zaoberala aj vtedajšia tlač, avšak ani táto pomoc nezmenila jej osud. Nepripomína vám trošku tento osud aj Červenú čiapočku? Ďalší veľmi záhadný prípad sa stal v roku 1939. Walter Fischer, otec rodiny, ktorý pracoval v baťovských závodoch vo vtedajších Baťovanoch, dnes poznáme toto mesto ako Partizánske. V Baťovanoch pracoval od pondelka do soboty a v nedeľu chodieval domov za manželkou a deťmi do dedinky ležiacej blízko Nového Mesta nad Váhom. Vo súdnu nedeľu sa však rozhodol, že domov nepôjde.
Svojim kolegom v práci oznámil, že ide na turistiku do Hôr. Mal v úmysle navštíviť Čierny hrad. Bolo to však veľmi odvážne rozhodnutie, pretože tento hrad bol vzdialený 23 kilometrov a bol koniec januára. V tom čase mohlo byť na horách aj meter snehu. Keďže Fischer v nedeľu neprišiel domov, manželka dostala strach a poverila švagra, aby zistil, čo s ním je. Ten sa dozvedel u vedenia továrne, že Walter dostal výpoveď, nakoľko neprišiel do práce a nemal na to odôvodnenie. Švagor nakoniec zašiel na políciu, nakoľko sa mu celá táto situácia nepozdávala. Pár mesiacov vyzeralo všetko biedne. Zdalo sa, že aj Fischer sa bez stopy stratil. No 8. mája toho istého roku sa zrazu objavil cca 35 km od Baťovan, blízko Zlatých Moraviec. Našli ho síce živého, no bol v bezvedomí a vo veľmi zlom stave. Na celom tele mal početné popáleniny. Ako sa k ním dostal, čo celý ten čas robil, nikto dodnes nevie. Čas, ktorý strávil v lese Fischer sám, sa podpísal na jeho duševnom zdraví. S nikým nechcel komunikovať a po niekoľkých týždňoch bol umiestnený do ústavu pre psychicky chorých v Žiline. Tento prípad bol jeden z tých najzáhadnejších, ktoré sa na Tríbeči stali. Ďalší záhadný prípad sa stal vo februári roku 1966. Lesník pri obhliadke narazil na odstavené auto s bratislavskou poznávacou značkou. Auto sa nachádzalo na ceste z obce Jelenec do lesa smerom k hrebeniu Tríbeča. Čudné na tom všetkom bolo to, že auto bolo na mieste, kde bol zakázaný vjazd motorovým vozidlám. Lesník to pre tentokrát nechal tak a neriešil to. Keď však okolo prechádzal aj na druhý deň a auto bolo na rovnakom mieste, bolo mu to čudné. Teraz to už oznámil na polícii, kde zistili, že auto patrí manželom Jánovi a Alene Belanovičovcom z Bratislavy. Jan Belanovič pracoval ako úradník na ministerstve zahraničných vecí a jeho manželka Alena ako zdravotná sestra. V okolí auta ani v jeho blízkosti však nájdení neboli. Počas pátrania sa zistilo, že manželia neboli od začiatku februára v práci. Manželia nemali deti a z príbuzných žila len mama a sestra Aleny Belanovičovej. Ani jedna z nich však nevedela povedať, prečo sa manželia takto z ničoho nič vyparili. Vo vozidle neboli žiadne doklady a ani ich byt počas policajnej prehliadky nevyzeral, že by manželia plánovali odísť. Nenašlo sa nič. Pátranie prebiehalo na celom území Československa, ale manželia sa dodnes nenašli. Strašidelnosť tohto miesta potvrdil u ľudí aj ďalší príbeh z roku 1980. Český dôchodca Antonín Topil býval v obci Skýcov, ktorá sa nachádza v oblasti Tríbeča. Antonín bol opísaný ako samotársky človek, ktorý len málo kedy vychádzal zo svojho domu. So susedmi sa stretával len veľmi sporadicky. Vek Antonína sa v rôznych zdrojoch uvádzal inak. Našla som aj, že mal 70, 73 aj 76. Čo je však isté, že jeho zmiznutie ohlásila poštárka, ktorá mu nevedela zo pár dní doručiť poštu. Keď polícia vošla, do bytu bol prázdny. Susedia povedali, že ho vydávali chodievať na prechádzky do lesa. Pátranie začalo v zime a pokračovalo aj na jar, ale telo Antonína sa nikdy nenašlo. Zaujímavosťou je, že niektoré zdroje uvádzajú, že opustený dom, z ktorého Antonín odišiel, bol zamknutý znútra. Posledná osoba, ktorej zmiznutie dodnes nevyriešené, bol dôchodca Jaroslav Buránsky z obce Žirany. Niektoré zdroje však uvádzajú, že mal 59 rokov. Jaroslav sa v júni roku 2012 vybral do lesa zbierať hríby. So svojou partnerkou sa pred odchodom rozlúčil, ale domov sa už nikdy nevrátil. Pátralo sa v lesných oblastiach, bola poverená polícia, psovodi, dobrovoľníci, ale žiadne stopy sa nenašli. V auguste 2017 sa v Skýcove konala klasická dedinská zábava. 25-ročný Marek Horvát z Topolčianok sa výborne bavil a ešte nad ránom ho videli v spoločnosti priateľov. O pár hodín na to však zmizol. Našiel sa iba jeho mobilný telefón. Po Marekovi ako by sa zľahla zem. Po 30 hodinách ho našli bezvládne ležať pri potoku, asi 700 metrov od konania zábavy. Terén bol označený ako ťažko dostupný. Po celom tele mal množstvo zranení, bol dezorientovaný. So záchranárom ešte komunikoval, potvrdil svoju identitu, ale čo sa stalo
A kde bol, to si nechal pre seba. Vo vážnom stave ho previezli do nemocnice, kde po operácii upadol do kómy a o 3 dní zomrel. Prečo je teda pohorie Tríbeč také temné? V roku 2020 sa na Tríbeči organizovali cvičenia pre členov ozbrojených síl Slovenskej republiky spolu s pohotovostným pátracím tímom. Ich úlohou bolo si na vlastnej koži vyskúšať komunikáciu a prácu s najmodernejšou technikou. Členovia uviedli, že kompas im vždy ukazoval inú trasu. Nepresnosti v navigácii tým vysvetľoval zvýšenou geomagnetickou činnosťou v pohorí. V mnohých oblastiach Tríbeča sa nachádzajú kremencové skalky, neprístupné jaskyne a dutiny, prepadliská a šachty, ktoré sú v noci nepriehľadné a môžu byť nebezpečné. Nachádzajú sa tu aj štôlne a bane, kde sa kedysi ťažilo zlato. Práve tieto miesta môžu byť dôvodom zmiznutia obetí, obzvlášť v zimnom období, keď je všetko pokryté vrstvou popadaného lístia a snehu. Záhadné zmiznutia a nevysvetliteľné javy v Tríbeči sa stali inšpiráciou pre mnohé umelecké diela. Jedným z nich je aj úspešný slovenský film Trhlina s Tomášom Maštalírom v hlavnej úlohe. Režisérom bol Peter Bebiak. Film v priebehu prvého víkendu zarobil takmer 500 000 eur, čo sa žiadnemu slovenskému filmu nepodarilo. Nakrúcal sa priamo v lokalitách v pohorí Tríbeč a preto naberal na autentickosti. Film je založený na rovnomennom románe Jozefa Kariku, kde má rovnaký názov Trhlina. Inšpiráciou mu boli práve tajomné zmiznutia a reálne výpovede ľudí z oblastí, ktorí rozprávali o podivných javoch. Tríbeč je miesto, kde sa hranica medzi realitou a legendou stráca v mle lesov. Zmiznutia, zvláštne príbehy a nevysvetliteľné javy nám pripomínajú, že nie všetko na svete má logické vysvetlenie. Možno sú to len náhody, možno nie. Ale ak sa niekedy vyberiete do Tríbeča, dávajte si pozor. Nie každý, kto tam vojde, sa aj vráti. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentára mi napíšte, či veríte na takéto záhady, alebo či máte nejaký vlastný zážitok z Tríbeča. Dovidenia a držte sa mimo trhliny.